Prestaň. Ale sa vám bude púkať? Áno, a teraz je to o tom, že viem, takže teraz to odpojím a kto neverí, si môže ísť šiahnuť. A nešahaj na toho hnusák, ošklivý. A každý, kto je hladný, tak si tuto elektrotechnickými nožnicami nakrájaný párček, a už svinia jedna páni. Môže každý okoštovať a zistí, že tento koniec vidíme, je tamto čierne a tuto ten koniec je taký menej. Takže kto neverí, nech si skúsi. Tak, aby to bolo. Znamená to, že zákonite musí byť pri rovnakom napätí polovičný prúd. Súhlas? Takže ide. Reči a bude mi trvať nejakú dlhšiu dobu, než sa mi tie zohrejú. Oni sa samozrejme zohrejú. Môžeš si povedať, prečo toho blbneš. A ja som povedal, že máš mobil maximálne na pane, na to, aby si tu filmoval. Ono to zase tak úplne košer nie je. No práve, že som si to zakázal, takže by rád, aby to tam na tom foťáku bolo počuť, že som zakázal. Ak ťa doma zabije, tak ja za to nemôžem. A vidíte, že stále to trvá strašne dlho. A všimnite si prosím, jak sa ten budeme počuť, ako začína. Nefunguje to prosím na hrubé párky, pretože potom by mal veľký prúd. A najmä prosím vadia všelijaké hrubé kúsky. Keby to nebolo tak jemne zomleté, ako to je, už krevie, vidíme. Takže teraz pozor, musí vyťahnuť obidva konce. Teraz si môžem kúsiť a zistíme, že sú zasa teplé. A tí, čo majú hlad, si môžu dať znova. Vôbec nie, to je len párok, ktorý je... Černobyl. Nie. Upozorňujem prosím, že takto ja si zohrievam párky už 30 rokov, ale to je stále je. Nechce nikto? Doma. Nechápem, na čo to potom kráľa. Mal si. A čo s tým bude? Nech si nebudú sám. A vieš, čo je? Ja som začal, že som si zabral prvý. Upozorňujem, že vo vode ten párok sa ohrieva od tej vody, ten párok je trošku vymáčaný a tak ďalej. Dobre, máme. Teraz zapojím zvyšné dva párky paralelne. Paralelným zapojovaním samozrejme bude mať problém. Počkaj, tak posun sa. Tak henta, si tvoj sem. Doniesol som si takúto krabičku. Áno. A do tej krabičky si zapojím ten merací prístroj. Čili tu mám merák. Tuto to samozrejme pôjde z toho. Toto je druhý koniec. Zás tam niekto blbne. Pozorňujem prosím, že teraz je to aj o vyrušovaní. Nemáš právo ho trestať a nemôžem ti ani nariadiť, že ho potrestáš. Ako sú zapojené rezistory sériovo, teda párky sériovo, vedľa seba je možno lepší výraz. Dovolíš? To znamená, že prúd, ktorý mi tuto vteká, sa mi rozdelí na dve časti. Takže tu mám jeden vodič, druhý vodič. Takže ideme, pripájam sa a mám jeden párok.
Tu sa pripojím a stále mám ten istý párok. A tuto potom budem mať cezot a budem merať ten prúd. Toto je prepojené, takže si musím doniesť ešte 2 vodiče. Nie sú za tebou? Ukradli? Doma zostali znovu zdroje párky uvarí. Dušan. Toto je Dušan, aha. Aj ty. Takto, to má určite párok rýchlo nezohreje, to by nám mala povedať najmä Miša, ktorá zrejme doma aj varí. No. A zistili, že ohriať párok za nejakých 10 sekúnd, čo trval ten prvý. A teraz sa opýtam, tieto párky sa budú ohrievať dlhšie, alebo sa budú ohrievať kratšie? Ako to? A ja odpovedám, budú sa ohrievať obidva rovnako, lebo každý párok má stejnaký prúd. Ale pretože sú paralelne, zo zdroja odoberú dvojnásobný prúd. Jeden prúd týmto párkom, druhý prúd týmto párkom a párek, áno, tak jak bol ten plán, čili ohrejú sa teraz obidva. Len samozrejme, keby takto chcel s to párkom, tak než bych to zapojil, tak sa z toho možno zvládne, tak je lepšie vždy jeden, druhý, tretí. A ideme skúšať. A pretože som teraz na dvojke, a spomíname, že sme boli niekde na polovičke, teraz tá výchylka, vidíme prosím, dokonca skočila až moc ďaleko, takže prehodím si na 10, abych mohol merať. Vidíme, aký veľký prúd berú tie dva párky? Berú, teraz v tomto momente vidíme, temer. Furt vyššie. Áno. No, to je 4 ampere, to už je 5 amperov. Už praská. Do čierna. A videli prosím? Tam sa objavil odpor, na tom odpore a počujeme, jak sa ten párok, toto je normálne zhorenina. Takže keď to nehal nejakú dlhšiu dobu, ten párok kľudne chytí aj plameňom. Kto neverí, hoďte párok do ohňa, po určitej dobe ten párok začne horieť. Keď ho nechám, tu on sa vysuší a zhorí. No a samozrejme teraz, sú tie svine už zohoriace definitívne. A videli, že pri paralelnom spojení sme brali väčší prúd, z toho tedy vyplýva, že výsledný odpor musí byť menší. Pri sériovom spojení, áno, takto nejak horí, alebo smrdí, v podstate akákoľvek. Áno. Polské oko. Mnoho ľudí tu žartuje. Upozorujem, že toto je normálny fyzikálny princíp, až na to, že sme ho previedli do párkostroja. Takže tuto si ešte rozdielte tieto zvyšné. Tento koniec môžete si samozrejme skúsiť, vidíte? Toto čierne je samozrejme do ten kus pekáčka do toho ohňa, tak zistí, že ten spálený pekáček je to najlepšie. Rozdeliť